right, clap your hands, you're so right, clap your hands, you're so right. As long as I got you. Som poznala len z počutia, iných známy a je to o to pre mňa väčším prekvapením, akého výnimočného mladého muža vám môžem dnes predstaviť. Mením Martin Kristýnik, ktorého medzi nám srdečne. My life, she does it. I spend.